Určite ste už zachytili nový konsolidačný balík, ktorý vstúpil do platnosti začiatkom tohto roka. Okrem iného tento balík obsahuje aj zvýšenie sadzby dane v neživotnom poistení z 8 na 10%. Týka sa to prakticky všetkého, vášho auta, bytu, domu, ale napríklad aj cestovného poistenia. Dobrou správou je, že sa cena nemení zo dňa na deň, ale vyššiu sadzbu zaplatíte až pri najbližšom výročí vašej zmluvy. A koľko si teda priplatíme? Pri PZP je to približne 2,2% a pri havarijnom poistení alebo poistení vašej nehnuteľnosti je to okolo 1,85%. Keď si to dáme do praxe, keď platíte ročne poistné okolo 150 €, nové poistné vám kvôli sadzby daní zvýši na 153. Musíme však brať do úvahy aj nárast cien v servise alebo náhradných dielov, ktoré taktiež môžu mať vplyv na novú výšku poistného. Rada na záver, neakceptujte automaticky vyššiu sumu poistného, ale porovnajte si aj ponuky v konkurenčných poisťovniach. Majte sa.